Dnes však musím konštatovať, je zbytočné hovoriť o predlžovaní života, keď vrah už prenikol na samotné miesto, kde sa život začína. Keď ničí deti v maternici a spôsobuje im postihnutie. O akom predlžovaní života hovoríte? Keď generácia, ktorá sa teraz rodí, už čelí vysokej pravdepodobnosti, že nebude mať potomstvo kvôli vplyvu nanoplastov. A ak sa potomstvo objaví, bude mať vážne postihnutia. A teraz čelíme tretej šanci. Šanci vyriešiť problém nanoplastov. Navrhujeme špecifické, fundamentálne riešenie. Zbaviť nanočastice plastu ich schopnosti akumulovať a udržať si elektrostatický náboj. V tejto oblasti vykonalo hnutie Alatra obrovskú prácu. Verte mi, oveľa väčšiu, než je ktokoľvek ochotný priznať.